Tak ako som vám hovoril, teraz ste mohli vidieť ukážky z gymnastiky a pádovej techniky a teraz vám naši zverenci predvedú jednotlivé techniky juda. Ja chlapcom a dievčatám budem vravieť názvy techník a oni vám ich prevedú aj jeden, aj druhý. Osoto gari, ogoshi, tayotoshi, soinaga, haraigoshi, kontra dozadu, ouchigari, dobre, ďakujem pekne. Nástup. Teraz vám ešte raz ukážeme tieto techniky spomalenia, lebo možno, že sa vám to zdá, že tie techniky sú na jedno kopyto pre laika, ale teraz budete mať možnosť vidieť, že naozaj každá technika vlastne sa vykonáva iným spôsobom. Ako som vám hovoril, najskôr vám ukážeme tú techniku spomalenie a potom zrýchlenie. George
Tak to bude sranda. Kihodíš hore a tak práci. Vagy 5-6. Szia! Dobre, a teraz vám ukážeme využitie juda vlastne priamo v sebeobrane proti útočníkovi. Azért tanítókál csinál. Oda menj ott! Nézd, most nézzétek, gyorsan, ezt megcsinálja. Hopp. Akár figúrját mondom én. Most tényleg összebeszéltek. Hagyjad meg a tiszta. Možno, že tieto techniky vyzerajú tak, že toto zbolí, ale to opak je pravdou. Pokiaľ judisti zvládnu pádové techniky, tak vlastne ten pád je úplne v pohodičke. Ešte na záver, chcel by som vás pozvať v sobotu na medzinárodnú veľkú cenu mesta Rimavská Sobota, ktorá sa bude konať na zimnom štadióne. Máme pristúpenú účasť 8 štátov a malo by sa na nej zúčastniť 400 až 500 pretekárov, z toho 200 zo zahraničia. Ak sa vám naše ukážky páčili, srdečne vás pozývame aj na naše tréningy, ktoré máme útorky, štvrtky pre začiatočníkov v čase od 5. do 6. a pre pokročilých pondelok, streda, piatok v podstate od 3:30 až do 6:30. Náš klub disponuje zhruba so 60 judistami rôznych vekových kategórií, úplne od takých malých špuntov 5-ročných až cez mladších žiakov, starších žiakov, dorastencov, juniorov a samozrejme aj seniorov. Takže vás srdečne pozývame na naše tréningy a dúfam, že sa buď stretneme na tej veľkej cene, alebo ešte lepšie na našich tréningoch. Ďakujeme.